manikúru, pedikúru, onduláciu chlapci necháme na inokedy. Máme tip, že o hodinu prebehne odovzdanie veľkej zásielky heroínu. Wow, každý dostal jen jednu ráno přímo do srdce. Podľa vás to niekto urobil úplne sám? Priezme niečo, čo z kilometra pripomína dôkaz. Možno nám povie, kto ťa zabil. A potom budú môcť konečne variť. Čo skoro sa to dozvieme. Finále seriálu Duch v stredu o 20:40 na Jojke.